V tejto časti Slovensko súdi si vypočujete najdôležitejšie časti rozsudku v mene Slovenskej republiky. Okresný súd Bardejov, samosudca, doktorka Jana Gombarová na hlavnom pojednávaní konanom v trestnej veci proti obžalovanému pánovi Antonovi pre obzvlášť závažný zločin nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držania a obchodovania takto rozhodol. Obžalovaný Anton, trvale bytom Mokroluh, sa uznával za vinného, že najmenej od 1. januára 2022 do 15. marca 2023 nezisteným spôsobom zadovažoval, respektíve si dával prepraviť od dodávateľov na miesta Prešovského kraja a inde do svojej dispozície presne nezistené množstvo omamných a psychotropných látok, a to rastliny rodu cannabis, čiže marihuany, a tieto omamné a psychotropné látky prechoval na rôznych miestach, predovšetkým v mieste trvalého bydliska v obci Mokroluh, ako aj na iných miestach vo svojej dispozícii, a tieto rastliny konope po predchádzajúcej vzájomnej spoločnej dohode viackrát predal svojmu bratovi Františkovi, ako aj iným doposiaľ nestotožneným osobám. Marihuanu predával väčšinou za sumu 10 eur za 1 gram. Dňa 15. marca 2023 boli v rámci domovej prehliadky v rodinnom dome na adrese v obci Mokroluh zaistené veci, a to veľké sklenené bongo s výškou 45 cm, malé sklenené začadené bongo s výškou 12 cm, trojdielna kovová drvička, 5 kusov s hlukou tzv. Šišiek marihuany s celkovou hmotnosťou 2,79 g, čo zodpovedá minimálne 7 bežným jednotlivým dávkam, digitálna mikrováha a ďalšie rôzne veci so stopovými množstvami marihuany, ako plechová doza, sklenený pohár, začadený kovový gola-nadstavec a mnoho ďalších. Teda neoprávnene predával, zadovažoval a prechovával omamnú látku a psychotropnú látku z rastliny rodu konope, pričom tohto činu sa dopustil na chránenej osobe, dieťati a blízkej osobe a zároveň závažnejším spôsobom konania, po dlhší čas a na viacerých osobách, čím spáchal obzvlášť závažný zločin nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držanie a obchodovanie s nimi. Za to mu súd ukladá trest odňatia slobody vo výmere 6 rokov a 8 mesiacov. Výkon uloženého trestu odňatia slobody zaraďuje do ústavu na výkon trestu odňatia slobody s minimálnym stupňom stráženia. Ďalej prepadnutie vecí, ktoré boli zaistené pri domovej prehliadke. Obžalovanému sa taktiež ukladá ochranné protitoxikomatické liečenie ambulantnou formou. Ďalej sa obžalovanému ukladá ochranný dohľad trvanie 1 roka. Odôvodnenie. Obžalovaný vo svojej výpovedi na hlavnom pojednávaní uviedol, že marihuanu začal užívať na strednej škole. Vtedy to považoval za nevinnú srandu. Postupne sa však z toho stala závislosť. V škole nebol dobrý, nevynikal a je skôr manuálny typ. Po skončení strednej školy si nevedel nájsť prácu, pracoval na stavbách s otcom ako brigádnik. Táto práca však bola fyzicky náročná a preto po práci užíval marihuanu a bol to jeho únik z reality. Neskôr sa zamestnal v Bardejove ako skladník. Táto práca bola náročná skôr psychicky ako fyzicky a preto ďalej užíval marihuanu po práci z rovnakých dôvodov, ako už uviedol. Asi po 1 roku dal tejto práci výpoveď, pretože kamarát mu sprostredkoval prácu v zahraničí, kde mal robiť pomocného elektrikára. Avšak do tejto práce už nenastúpil, pretože bol zadržaný a vzatý do väzby. Ďalej vypovedal, že jeho kamaráti vedeli, že je pravidelným konzumentom marihuany a preto sa na neho obracali s prosbou, aby aj im marihuanu zadovážil. Obžalovaný si s nimi občas marihuanu zafajčil a takisto im občas marihuanu predal, a to len v množstve za 10 eur. Osoby, ktoré sú uvádzané v obžalobe, boli jeho kamaráti, s ktorými sa poznal od detstva. Nikdy nepredal marihuanu niekomu, koho nepoznal. Dodal, že kvôli vlastnej závislosti si neuvedomoval závažnosť situácie a aké to bude mať pre neho fatálne následky. Počas pobytu vo väzbe si však uvedomil, že dokáže fungovať aj bez marihuany. To, čo považoval za neškodnú zábavku, bolo také závažné. Priznal sa ku skutku, ktorý mu je kladený za vinu, a uľutoval svoje konanie. Uviedol, že súhlasí s podstúpením liečenia a následne sa vyjadril, že veci, ktoré pri domovej prehliadky dobrovoľne vydal a ktoré boli nájdené a zaistené v jeho izbe, sú jeho vlastníctvom. Zo správy vypracovanej Ústavom na výkon väzby v Prešove je zrejmé, že obžalovaný sa nachádza vo výkone väzby od marca roku 2023. Počas výkonu väzby v ústave si plní povinnosti vyplývajúce z ústavného poriadku, režim nedodržiava. Disciplinárne odmenený ani potrestaný doposiaľ nebol. Príslušníkom a zamestnancom zboru sa správa na požadovanej úrovni. Medzi ním a obvinením sa doposiaľ nevyskytli žiadne nezhody.
Väzbu vykonáva v štandardnom režime. Voľný čas trávi hraním spoločenských hier, vychádzkami, účasťou na vzdelávacích, záujmových a športových aktivitách realizovaných v ústave. Kontakt s rodinou udržiava formou korešpondencie, telefonovania a návštev. Obec Mokroluh vypracoval na obžalovaného správu o povesti, v zmysle ktorej má obžalovaný pokojnú povahu, jeho správanie je slušné. Alkoholické nápoje používal sporadicky, o iných návykových látkach obec nemala informácie. Obžalovaný pochádza z rodiny, kde obaja rodičia pracujú a mladší súrodenci sú ešte školopovinní. Pri rozhodovaní o tom, aký trest bude pre obžalovaného primeraný, prihliadol súd na vyššie spomínané okolnosti svedčiace prospech obžalovaného a aj to, že doposiaľ nebol trestne stíhaný. Súd ďalej prihliadal predovšetkým na samotný kritický postoj obžalovaného k spáchanej trestnej činnosti, keď obžalovaný sa k spáchaniu trestného činu priznal a vo svojej výpovedi na hlavnom pojednávaní i v záverečnej reči tento aj úprimne oľutoval. Uvedené zodpoveda poľahčujúcej okolnosti. Tento postoj obžalovaného je rozhodujúci aj pri posudzovaní možnosti jeho nápravy. To, že si obžalovaný uvedomil protiprávnosť svojho konania a prejavil tiež ochotu podrobiť sa liečeniu, podstatne zvyšuje pozitívnu prognózu jeho ďalšieho správania sa. Na druhej strane je však nutné zdôrazniť, že vyššie uvedené okolnosti nejako nezľahčujú ani neospravedlňujú konanie obžalovaného, ktoré bolo posúdené ako obzvlášť závažný zločin páchaný na chránenej osobe, ktorou je dieťa a blízka osoba a zároveň páchaný závažnejším spôsobom konania, a to po dlhší čas a na viacerých osobách. V neprospech páchateľa svedčí jednak dĺžka páchania trestného činu, ktorého sa dopúšťal najmenej po dobu 14 mesiacov. Rovnako treba zdôrazniť, že obžalovaný zabezpečoval a predával omamné a psychotropné látky najmenej 8 užívateľom, pričom z toho 2 osoby boli maloleté. Jednou z nich bol dokonca brat obžalovaného, ktorý mal v tom čase 15 rokov. Po zvážení vyššie uvedených skutočností, svedčiaci tak v prospech ako aj v neprospech obžalovaného, dospel k súd presvedčeniu, že pre nápravu páchateľa i pre ochranu spoločnosti postačí uloženie trestu v kratšej výmere, než je zákonom stanovená trestná sadzba 10 až 15 rokov. V danom prípade teda došlo k zníženiu dolnej hranici trestnej sadzby o 40 mesiacov na 6 rokov a 8 mesiacov. Mená uvedené v tomto rozsudku sú vymyslené, aby bola zabezpečená ochrana súkromia jednotlivcov v súlade s GDPR. Aký je váš názor na výšku trestu? Svoje názory mi napíšte do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, tak odber tohto kanála poteší.